Doktor Švarc ešte operuje. Musíme začať bez neho. No ale pravidlá sú... Začnite pre Boha! Prišla som sa spýtať, či niečo nepotrebuješ. No predsa len Prešov je trochu od ruky. Mám záujem. Viete, že to začína už pozajtra? Rád by som podal sťažnosť na jednu z vašich sestier. Stretli sme sa s Unom Filipom. Ja neuklameš. Keď myslíš. Ja to viem. Sestričky. V útorok o 20:30 na Markíze.